bude viesť a celebrovať apoštolský nuncius v Bosne Hercegovine, arcibiskup Monsignor Francis Assisi Kulikat. Vítajte aj biskup Alexandre Guido Galese, pozdravujeme ho, je tu tiež s nami a takisto vítam aj apoštolského vizitátora so zvláštnou úlohou pre Medžugorje, arcibiskupa Alda Cavalia, ktorý teraz prečíta posolstvo, ktoré Lev XIV. Pápež posiela všetkým mladým, ktorí sú zúčastnení na tomto Mladifeste. Vypočujme si slova pápeža. Drahí mladí, s radosťou sa k vám prihováram pri príležitosti 36. Festivalu mladých, ktorý vás každý rok spája a zjednocuje v Medžugorji. Prichádzate z mnohých krajín sveta a všetkým vám srdečne odovzdávam pozdrav z mŕtvych stáleho Pána. Pokoj vám. V týchto dňoch rozjímate nad motom zvoleným pre tento mladý fest. Pôjdeme do domu Pánovho. Tento verš nám hovorí o putovaní, o túžbe, ktorá nás pohýna k Bohu, k miestu jeho príbytku, kde môžeme byť naozaj doma, lebo nás tam očakáva jeho láska. Nás tam očakáva jeho láska. Ako je možné ísť do domu Pánovho a aby si nešiel nesprávnym smerom? Ježiš nám povedal: ja som cesta. Koji nas prati, vodi, jača tijekom hoda. On sám nás prevádza, vedie nás, posilňuje na našej ceste. Jeho duch nám otvára oči a ukazuje nám to, čo by sme sami nedokázali pochopiť. Na životnom putu nikada ne. Na ceste životom nikdy nekráčame sami. Naša cesta, púť, je vždy prepletená s cestou niekoho iného. Sme stvorení pre stretnutie, pre spoločné kráčanie a pre objavenie spoločného cieľa. Dijelim misao svetog Augustina, koja ne govori u domu gospodinjem. Preto sa s vami rád podelím o myšlienku svätého Augustína, ktorý nehovorí o dome Pánovom ako o vzdialenom cieli, ale skôr hlása radosť zo spoločného putovania. Ako ľud, ktorý putuje. Tako govore među sobom. Poďme. Stvarajući plamen
hovoria medzi sebou a tak vytvárajúc plameň jeden pre druhého. Tvoria jeden plameň. A tento jeden plameň vznikol z toho, kto hovorí a odovzdáva druhému plameň, ktorý horí. Taký krásny obraz. Nikto neputuje sám. Navzájom sa povzbudzujeme. Plamene našich srdc sa spájajú a stávajú sa jedným veľkým plameňom, ktorý osvetľuje cestu. Vy, drahí mladí, nie ste osamelí putníci. Túto cestu k Pánovi uskutočňujeme spoločne. Toto je krása viery, ktorá sa prežíva a žije v cirkvi. V každodenných stretnutiach kráčame spoločne na našej púti do domu Pánovho. V tomto zmysle, drahí priatelia, dobre viete, že žijeme vo svete, ktorý je čoraz digitálnejší a kde nám umelá inteligencia a technológie ponúkajú nespočetné možnosti. Zapamätajte si, že nejaký algoritmus nemôže nahradiť objatie, pohľad, skutočné stretnutie, či už s Bohom, alebo s priateľmi a rodinou. Spomeňte si na Máriu. Aj ona sa vydala na náročnú cestu, aby navštívila svoju príbuznú Alžbetu. Nebolo to jednoduché a ľahké, ale podarilo sa jej to stretnutie a prinieslo radosť. Prinieslo radosť. Ján Krstiteľ sa zaradoval v matkinom lone, keď spoznal v lone Panny Márii živú prítomnosť Pána. Preto vás podľa Máriinho príkladu povzbudzujem, aby ste hľadali skutočné stretnutia. Radujte sa s radujúcimi a nebojte sa plakať s plačúcimi. Ako nás učí aj svätý Pavol. Radujte sa s radujúcimi, plačte s plačúcimi. Prišli ste do Medžugoria z mnohých národov a možno sa vám zdá, že jazyk alebo kultúra sú prekážkou stretnutia. Buďte odvážni. Existuje jazyk silnejší než akákoľvek prekážka. A to je jazyk viery, živený Božou láskou. Vy ste údmi jeho tela, ktorým je cirkev. Stretávajte sa, spoznávajte sa
i skúsba. Zdieľajte svoje skúsenosti. Odeci zajedno. Len tak, keď kráčame spolu, keď sa navzájom podopierame, Put jedni drugima. Stići ćemo a osvetľujeme si cestu, dorazíme do domu Pánovho. kakva lite to radost. Aká veľká je to radosť vedieť, U kući očevoji, že sme vítaní v Otcovom dome, njegovom ljubavlju, prijatí Jeho láskou, ne smijemo hodati sami, že nemáme kráčať sami, ako netko ale spoločne. tijekom ovoga životnoga odočašća Ak niekto z vás pozebni poziv za pozvećeni počas tejto ili zvećen životnej púte pocíti osobité povolanie k zasvetenému životu alebo ku kňazstvu, povzbudzujem vás, nebojte sa odpovedať. kojeg osjeća Toto volanie, ktoré v sebe je u vama. cítite a počujete, pochádza od Boha. Govori našim srdcima. Prihovára sa nášmu srdcu. Slušajte ga s povjerenjem. Riječ Gospodnja doista ne samo da Pánovo slovo nás nielenže robí skutočne slobodnými a šťastnými, već nas i vjerodostojno ostvaruje ale zároveň nás pravdivo naplňa ako ľudí i ako kresťanov. dragi mladi. Drahí mladí, Povjeravam svakoga od vas každého z vás zverujem Lici Mariji, preblahoslavenej Panne Márii, majci Kristovoj. Kristovej matke a našej matke. Pratim vas svojom molitvom. A sprevádzam vás svojou modlitbou. Prezveta djevica, neka vas Nech vás Najsvätejšia Panna Mária povzbudzuje a vedie na ceste životom, postali navjestitelji aby ste sa stali hlásateľmi pokoja a nádeje. srdca udjeljujem svima svoj apostoli. Z celého srdca vám všetkým udeľujem svoje apoštolské požehnanie. Pápež Lev.